Takže čaute ľudia, zdravím vás u nového videa. Dneska budeme odpáľovať petardy. Takže teraz je cenová pietka. Takže zrobil nám to takýto kráter, tak koľko to bola rana, ak keby to vystrelil zo samopalu. Kokos. Takže teraz Explosion jednotka. Takže máme tu poslednú jednu petardu dnešného dňa. Je cenová pietka. Idem si ju odpáliť do tej diery. Kráter. Spravil nám tu takýto kráter, ten dym je úžasný. No to by bol koniec dnešného videa. Ja dúfam, že sa vám video páčilo a ak hej, tak nezabudnite hodiť odber a like. A ja sa na vás teším u ďalšieho videa. Zatiaľ čus.